Takže čaute ľudia, vítajte môjho ďalšieho videa. A teraz to bude zoznámenie s priateľom alebo s kamarátom. Takže je tu môj kamarát Robin. Ako vidíte, tak v tom červenom pásiku má R, čiže Robin. Aj keď nevie rozprávať alebo počúvať, tak stále je dobrým kamarátom. Takže ako sa máš? Dobre. Asi tiež dobre. Aj keď spáva na skrini, keď ho tam dávam, v mojej šiltovke, tak jemu to nevadí, dúfajme. Je plišový. Ako vidíte, má opasok. Takže musíte si ho kúpiť aj vy. Ja neviem kde, asi v Bile alebo v Tesku. Neviem, lebo ja som ho dostal k Vianociam, či k polievačke, či keď to bolo. Teraz neviem. Dobre skáče. Heru. Spadol, ako vidíte. Veľké oči. Okule. Jedno okúlo, druhé okúlo. Ústa. Takže volá sa Robin, lebo som ho tak pomenoval. Doriti už je celý špinavý. Fúha, musím ho oprášiť. Doriti. Ako vidíte, má čierne vlasy, zadok má zelený, má žltý plášť. Neviem, podobáme sa asi, lebo aj on je sprostý, aj ja. Takže toto bolo z dnešného videa všetko. Čaute. Robinko, pozdrav sa. Ahoj. Čakaj, lahne si. Ahojte.